Ahojte priatelia, ja vás zdravím a vítam vás pri novom videu. Dnes som znovu v lese, máme pondelok, bože koľkého je, 7. či 8. Prepáčte, neviem aký je deň, ale je pondelok. A ja som v takýchto teplých dubových lesoch, kde som vlastne aj štartoval svoju sezónu minulý týždeň. No a som v lese asi 2 alebo 3 minútky a musím vás potešiť, tak ako les potešil mňa. Tak, či si ho všimnete, asi ho už aj vidíte. Trošku schovaný pod listím, ale tá nádherná hlavička, tá nemohla uniknúť mojim očiam. To je naozaj krása vec. Aha, na ňo. To je nádhera. Naozaj krásny kúsok. A dámy a páni, tak toto je výstavný kúsok. Wow, ten je naozaj krásny. Ale nebudem klamať, tá stopka je mäkká, bude kompletne červivý. Je možné, že ho celý vyhodím. Ale to je nádherný dubák. Na pohľad je naozaj neskutočný. No a čo vám ešte môžem ukázať, je podhubie, ktoré naozaj už vidíme, že je vykúka. Takže čakajú nás snáď pekné časy. Čakajú sa aj dažde. Vlastne už od zajtrajšieho dňa. Takže ja som veľmi zvedavý, ako to vypáli. Isto to bude zase šťastie aj lokálne. Že niekde budú mať viacej tej vody, niekde menej, niekde možno aj nič. Dúfam, že ja budem patriť medzi tých šťastlivcov. No ale začíname pekne dneska, tak uvidíme, čo ďalej. Tak nakoľko ja točím skutočnosť a nie len to, čo je pekné, tak vám musím ukázať. Ako som spomínal, tak naozaj dokonca pozrite sa tuto na spodku, ako vyzerá tá stopka. Neskutočne červivé, naozaj neskutočne. To je... Pozrite sa. To je naozaj naozaj otras. A dokonca aj klobúk je v katastrofálnom stave. Takže tento dubák, ako je nádherný zvonku, tak je odporný znútra. To máte vlastne, je to také zaujímavé, že niekedy to takto funguje aj u ľudí, že vlastne ten obal vie vyzerať úplne inak ako vnútro, no ale teraz sme na dubákoch a bohužiaľ máme takúto skúsenosť aj tu, ale dúfam, že nájdem aj kúsky, ktoré budú menej červivé, ideálne vôbec, aj keď teda tých bude minimum, ak vôbec nejaký sa nájde, no ale idem ďalej. No, ja som prešiel niekoľko metrov a musím vám ukázať ďalšiu nádheru. A tento je naozaj neskutočný. No ale užite si ten pohľad. Naozaj krása vec, neuveriteľný, ale ani sa ho nedotknem. A hneď vám ukážem prečo. Čakajte ešte. Aha, tak tento som si ani nevšimol, ľudia. Maličký dubáčik. Až teraz som si ho všimol. Ale poďme naspäť k tomuto. A ukážem vám, prečo sa ho ani nedotknem. Priatelia, viete, myslím si, že tí, ktorí chodíte do lesa na hríby, že stopka býva zvyčajne tá najčervivejšia a klobúky bývajú na tom podstatne lepšie. Ako musí vyzerať tá stopka, keď takto vyzerá klobúk? Totálne, kompletne červivý. No jasné, toto vôbec, ale vôbec nemá význam brať. Tento dubák ostáva v lese. A tento taký maličký štuplík, asi ho tu nechám tiež. Takže tieto dva kúsky zostanú oddychovať v lese. Tak asi 5 metrov ďalej pokračujeme. A toto už vyzerá na dubák, ktorý vezmem a ktorý by mohol aj nebyť červivý.
Naozaj takýto mladý kúsok by mohol byť v lepšom stave. Krásavec, naozaj nádherný. A je tu dobrý signál, že začínam nachádzať aj takéto maličké. Očividne to už pôjde a rozbieha sa to. Hlavne nech prídu tie dažde, pretože by to zase skončilo rýchlejšie, ako by to začalo. A hlavne keď prídu tie dažde a bude vyššia vlhkosť pôdy, tak si myslím, že aj tá červivosť klesne. Naozaj teplo a sucho je niečo, čo červíky milujú. Takže dúfam, že keď sa to rozbehne, zlepšia sa podmienky, tak aj tá červivosť bude podstatne nižšia. Ja som sa aktuálne presunul na svah, kde som len raz v živote niečo našiel. No a predstavte si, že dnes to je druhýkrát. Musíte ho vidieť. Naozaj nedá sa prehliadnúť. Nechápem, ako tu môže byť po víkende takýto naozaj veľký dubák. Ako tu mohol zostať. Ale očividne mohol. No a mňa to veľmi teší. Lebo jeho už včera muselo byť podľa mňa vidieť. Že musel byť vyrastený. Zaujímavé. Dúfam, že bude aspoň trošku... A tento priatelia vyzerá, že by mohol byť zdravý, má naozaj pevnú stopku. Je tu slimák, ktorému kúsok stopky nechám, ale tento bude parádny, ľudia. Tento si myslím, že naozaj nebude červivý. To je parádny kúsok. Wow, aj fakt ťažký, toto je paráda, masívny klobúk, masívny hlúbik. A vyzerá, že by fakt mal byť zdravý. Ja som extrémne šťastný, pretože darmo ponachádzate navonok krásne kúsky, keď 99% povyhadzujete. Takže toto ma veľmi teší. Presunul som sa zase trošku na iné miesto a mám tu niečo, čo som ešte tento rok nenašiel. Veľká radosť. Aha. Vidíte tie hnedé hlavičky. A sú to prosím pekne kozáky hrabové. Vidíme trošku popukanie od sucha. No, konečne sa mi to podarilo zaostriť. Vidíme, že trošku sú popukané tie boky klobúkov. Akože je vlhko, ale nie až tak extra. Je to také... No, čakáme na ten dážď, zajtrajší a stredajší. Dúfam, že bude. Pretože naozaj vidíme, že toto sa nedeje, pokiaľ je ideálna vlhkosť pôdy. Tie klobúky proste praskajú, keď je sucho. No a to sú krásne 3 kúsky. Prvé moje tohtoročné kozáky. Takže idem ďalej, možno ich nájdem viac. No ja som teraz prešiel iba niekoľko metrov a už tu môžeme vidieť ďalší úlovok. Tentokrát to bude dubák. Máme tu nejakých kamarátov. To asi... No, tak toto nebereme. Vidíme, že je červý už klobúk. Takže ideme hľadať ďalšie. Posúvam sa znovu o niekoľko metrov ďalej. No a mám tu niečo, čo dozaista poteší vaše oči. Ale toto, čo tu vidíte, je len úplný začiatok. Takže určite teraz neodchádzajte od tohto videa. Máme tu prvý dubáčik. No, prvý akože na tomto mieste. Podľa mňa nebude úplne dokonale kvalitný, ale nie je jediný. Naozaj nie je jediný. Máme tu, dajme tomu aj tohto fešáka. Uvidíme, aký bude ten. Vyzerá o niečo lepšie. No ale takýto tiež tu nie je iba on. Ešte som videl. Dúfam, že ho nájdem, že sa mi nestratí z dohľadu. Ale nie. Tento sa z dohľadu nemôže stratiť. Tak toto je fešák všetkých fešákov. To je krása. Toto nachádza v lese. To je niečo nádherné. No, tá stopka nemá z nej ideálny pocit. A dubák je to neskutočný. No a toto je taká trojica
sa ešte poobzerám, myslím, že ich tu bude viac. No a za chvíľku vám dúfam ukážem aj ďalšie. Asi je aj zbytočné komentovať. Možno to už vidíte. Tá nádherná hlavička. To je krása. Aha, naňho. To je kúsok. Naozaj nádherný, ale jak je krásny, tak zase cítim, že tá stopka bude úplne červivá. To je taká škoda. Proste tak nádherné kúsky a tak škaredé znútra, tomu by človek normálne až neveril, že takto krásne ryby môžu byť celé červivé. A niekedy je to zase tak, že nie sú červivé vôbec a sú obžraté od slimákov. Hej, a ten dubák, že možno zase zvonku vyzerá katastrofálne, ale naozaj ho celý môžete vziať. Pokiaľ vám nevadí, že je na ňom možno kúsoček slizu. Aktuálne je to naopak, ale potešenie pre oko je úplne fantastické a uvidíme, čo všetko ešte dneska nájdeme. Na tomto miestečku zvyknem nájsť niečo v podstate vždy, keď rastú. No a zdá sa teda, že rastú. Máme tu hneď dvoch krásavcov. Jeden je taký odrastenejší. Ľudia, škoda komentovať. Tento možno bude lepší. Naozaj krásavec. A tiež cítim, že to je deravé celé. Už to asi inak ani nebudem komentovať, lebo stále to komentujem. Ak náhodou nájdem zdravý, tak vtedy to okomentujem. A už sa k tomu asi nebudem vrácať, ale inak fešaci. Tak teraz som naozaj prešiel asi pol hodinu bez úlovku. No ale poučil som sa z minula, vrátil som sa naspäť. Nebudem chodiť po miestach, kde nič není a hľadať niečo špeciálne. Takže vrátil som sa naspäť. Idem trošku nižšou časťou svahu, ako som išiel pôvodne. No a máme tu takýto malý dubáčik. No a verím tomu, že tu budú ešte aj nejaké ďalšie. Tak zdá sa, že tieto miesta rodia naozaj pekne. Znova som sa len kúsok posunul a čože to tu nemáme? Ďalší krásny dubáčik. Tento vyzerá, že by mohol byť o niečo menej červivý. No, nejak sa mi to nechce zaostriť. Pekný kúsok na takejto lesnej cestičke. No a ja idem ďalej. Kráčam si tu takto ďalej lesom. Už sa nám inak otepluje. Začína byť celkom teplo. Dneska majú ísť teploty až myslím, že do nejakých 30 stupňov. Ale mám tu niečo naozaj nádherné, čo vykompenzuje akýkoľvek diskomfort. Ešte dokonca tuto medzi nimi vidíme aj podhubie pre tretieho kamaráta. My vezmeme týchto dvoch. Tohto už dokonca pozdravili aj slimáci. Tento je taký menší, ale a predstavte si, že on mal byť vlastne dvojička, však v podstate aj je. Ale teda takýto, tak dá sa povedať, že sme našli troch. No a toto máme podhubie, z ktorého bude ďalší. A určite mu to nebude dlho trvať. To bude otázka možno 2 dní maximálne, si myslím. Posunul som sa už na takýto svah. Minule sa mi tu darilo o niečo lepšie. Teraz aktuálne mám svoj prvý úlovok, ale doteraz nič na tomto mieste. Myslím si, že to bude asi vyzbierané po víkende. Tu celkom zvyknú chodiť ľudia. Ale aspoň takýto maličký dubáčik. Takýto pekný,
v machu schovaný kúsok. No a snáď sa mi ešte nejaký pošťastí. Dostal som sa práve na miesta, kde máme aj 2 buky. No a čože nám to tu pri tých bukoch dokázalo narásť. V tejto lokalite môj prvý tohtoročný modrák. To je podhubie asi pre ďalší. Pozrite sa, nádherný modráčik. Hryb zrnitohlúbikový je jeho názov oficiálny, teda nakoľko ten hlúbik je taký zrnitý, nemá sieťku. Potom vlastne veľmi podobný nemu, aj s veľmi podobnými vlastnosťami je hryb siný. Ten vlastne ale má na tom hlúbiku sieťku. Na rozdiel od neho, ale obidva je to v podstate viac menej to isté. Čo je parádne, tak tieto modráky nebývajú červivé. Minimálne tieto zrnitohlúbikové. Minulý rok, čo som našiel tie siné, tak tie vlastne červivé boli, ale jednalo sa vlastne o tie, ktoré rastli na lúke. Takže to bol tiež faktor, že tam tie hryby červaveli viac ako hlbšie v lese vtedy. No ale ja som si všimol, že toto nebude jediný. A tu nás už čaká ďalší malý modráčik. To je radosť. Naozaj modráky sú fantastické hríby. A ako hovorím, tak nečervivejú, čo je obrovská výhoda. Keďže naozaj darmo nájdete 30 dubákov, keď z toho 28 vyhodíte. Krása. Tieto ma naozaj potešili. No, ja sa posúvam ďalej. Našiel som inak medzi tým 2 suchohríby, ale tie som zatiaľ netočil, nakoľko verím, že nájdem ešte aj nejaké ďalšie, krajšie, možno aj viac. No ale po dlhšej dobe tu máme takéhoto krásavca dubového. Toto je veľká radosť. Naozaj nádherný kúsok. Veľa z neho nebude, myslím si, že nič. Ale vyzerá ako z katalógu. Ako inak. Ako som spomínal, tak už som našiel suchohríb. No a konečne som sa dočkal ďalšieho. Dokonca rovno 2, ako môžeme vidieť. Takže tu je jeden. To je taká dvojica dokonca, ale no to nebude dobre, to sú také obschnuté. Ale tento kúsok vyššie od nich by mal byť. Je to také všelijaké. No tá kvalita naozaj vidíme, že púkajú od toho sucha, inak veľa podhubia je, naozaj veľa podhubia. No ale je nutné, naozaj začína byť fakt sucho, je nutné, aby napršalo v priebehu zajtrajšieho a stredajšieho dňa, takže uvidím, či ešte niečo nájdem, inak teraz som dlhšie bez nálezu, takže uvidím, ešte idem na jedno miesto, kde som minule našiel ku koncu, tak snáď sa niečo pošťastí, aj keď to je taký naozaj teplý svah, veľa slnka tam je, takže sa bojím, že to tam bude už naozaj vysušené, ale uvidíme, možno ma tam niečo bude čakať. Tak urobil som ešte iba niekoľko krokov, ale našiel som tu teda ďalšie úlovky, takéto suchohríbové, a tento je pevný. Dobre, vidíme, že taký zvláštny, ale je fajn. Tu máme ďalšieho fešaka pod listím schovaného. A ešte jeden sa nám tu skrýva. A ten je naozaj dosť veľký. Tieto suchohríby zvyknú bývať len také maličké, ale toto je naozaj statný kúsok. A sú také zvláštne celé, neviem to opísať. Nevadí, idem ďalej a uvidíme. Išiel som teda na posledné miesto a ako som spomínal, minule som tu ponachádzal. No a niečo tu už vidím. Toto konkrétne neviem, či bude dubák. Asi nie, toto je nejaká huba, ktorú nebereme, ale tuto nižšie. Toto už dubák bude.
Otázka je, v akom bude stave. Vidíme, že to bude starší kus. Aj slimáky sa vám postarali. Vidíme na tom klobúku, že je taký lesklý. To je jednoznačný príznak nedostatku vlahy. No, není to, viete čo, toto tu nechám. Toto naozaj nebudem brať. Nie je v dobrom stave, ale budem veriť tomu, že tu nájdem nejaký iný. Vôbec to netrvalo dlho. No a máme tu, čože tu máme, takéhoto skutočného krásavca. Osvietený slnkom. Nádherný, naozaj prekrásny mladý dubáčik. Aj slimáky sa trochu potešili, ale vyzerá absolútne fantasticky. A ja si myslím, že nejaké to ešte budú. Takže poďme na to. Pomaličky sa to začína zlepšovať. A vidíme tu ďalšie dva kúsky. Najprv ideme navštíviť tento. No, pozrieme, čo to je zač. No, je tu dubák, taký trošku starší. O, fuj, smrdí, toto nebereme. Ešte ideme sem. Toto ani nemusím trhať. No, dobre, takže... Ale priatelia, nekončíme. Som si teraz všimol, že tu máme ďalšieho krásavca a tento by mohol byť aspoň o niečo lepší. Má poriadne dlhú stopku, má poriadne mäkkú stopku, klobúk. No, tento by mohol byť fajn, uvidíme, že či klobúk nebude červivý. No a aspoň ten klobúk by bolo fajn, keby zostane. A ja idem ďalej, myslím si, že niečo to ešte nájdeme, ale toto je vlastne aj znakom, že naozaj na niektorých miestach, ako aj na tomto svahu, je už naozaj sucho. Že tie ryby jednoducho nedokážu nejak ani poriadne nejak úplne výrazť do veľkých rozmerov a už sú v katastrofálnej kondícii. Pokiaľ sú dobré podmienky, tak tie hríby vedia naraz naozaj veľké, až potom začnú byť postupne nejedlé. Takže, ale nevadí, pozriem to a ideme ďalej. Vážení, tak to, čo vám teraz ukážem, tak to je niečo. Naozaj je to vidieť z obrovskej diaľky. Čomu sa aj čudujem, pretože na tieto miesta zvyknú chodiť ľudia. Máme po víkende, dneska je pondelok. Takže čakal by som, že to bude všetko vyzbierané. Ale opak je pravdou. Myslím, že to už vidíte aj vy. No ja som len zvedavý, že aká bude kvalita. Toto je naozaj celkom jednoznačne to najväčší dubák, aký sme dnes našli. Tak vyzerá. No, toto je zase o ničom. Možno kvôli tomu tu po víkende zostali, že tí ľudia len ohmatali a nebrali to, aj keď dosť často sú ľudia takí, že to musia odškopnúť, aj keď to nie je dubák a až potom zistiu, že čo a ako. Takže úplne mi to nesedí, ale v každom prípade pointa je tá, že ďalší kúsok, ktorý je síce dosť veľký, ale nemôžem ho zjať. Dúfam, že sa tu nájdú ešte aj nejaké mladšie kúsky v lepšej kvalite. Zdá sa, že možno konečne nájdem na tomto svahu aj niečo, čo bude hodné účasti v mojom košíku. Aj keď som lesu vďačný za všetky tieto dary, ktoré nám ponúka, ale predsa len jasné, že viac sa poteším niečomu,
čo môžem aj vziať. A túto, pozrite, máme dokonca aj takúto muchotrávku, ale tu máme absolútne v katastrofálnom stave. To je asi aj bronzák vlastne, má takú tmavú stopku. Tie bronzáky, oni majú takú hnedú stopku. Dubák má takú belšiu. Čiže toto nebereme. A tu máme ďalší bronzák. Aspoň teda... neviem, toto je vlastne dubák asi, ale stopka je veľmi mäkká. Uvidím, že či sa bude dať vziať niečo z klobúku, inak veľmi pekný. Naozaj krásny kúsok. Uvidím, snáď niečo bude z neho jedle. Takže takto vyzerá klobúk dubáka, ktorý je absolútne totálne červivý. Naozaj vidíte, že toto je nechutné a to by ani ten najväčší Kajnšmetke asi nebol ochotný vziať. Čiže toto musí zostať v lese. Fakt, akože už keď klobúk takto vyzerá a nechcete vidieť tú stopku, to som hneď zahodil. To tam není v podstate ani kúsok tej bielej dužiny. No ale aj klobúk celý na vyhodenie, ale idem pátrať ďalej, čo tu ešte nájdem. No, spravil som iba niekoľko krokov a už vidím niečo ďalšie. Naozaj tento kopec očividne priniesol svoje plody, je to fakt taký teplý kopec, stále tu svieti slnko, ale o to je viac vysušený, čiže každá minca má dve strany. No a toto sú tie strany, jedna pozitívna, že naozaj tie hryby tu vedia vyrásť rýchlejšie vďaka tomu teplu. No a druhá strana je tá, že o to rýchlejšie sa ten fakt presuší a potom tie hryby strácajú na kvalite. No, jasné toto. Absolútne bez šance. Ideme ďalej. Je ich tu naozaj mnoho. Mnoho. Tento kopec je niekde úplne inde oproti tým ostatným, mám taký pocit. Naozaj tu tá sezóna je v inej fáze. A takýto krásny dubáčik. A tento, priatelia, tento vyzerá, že bude zdravší. Konečne. Krásny, naozaj nádherný kúsok. Trošku od tých slimákov, áno, obžraný, ale nevadí. Slimáci sú kamoši, dali si oni, dám si aj ja. A budú všetci spokojní, takže krásny dubáčik. Neklamal som, keď som povedal, že tento vyzerá, že bude zdravý. Naozaj ani jedna bodka od červíka. Konečne, ja sa čudujem, ale tento naozaj vidieť, že není ani až tak vyschnutý, ako boli tie predchádzajúce. Natrafil som asi práve na nejaké vlhšie miesto, ono naozaj stačí, že niekde je nejaké väčšie množstvo listov, ktoré lepšie drží vláhu a hneď ten dubák vyrastený na tom mieste môže vyzerať úplne inak ako dubák, ktorý ste našli o pol metra ďalej na suchšom mieste, takže idem ďalej a uvidíme, čo ešte nájdeme. Tak toto je skutočne zázračný svah. To, čo som inde našiel za niekoľko hodín, tak tu nájdem za niekoľko minút. Tento je nádherný. Šejpavúk ho tu obýva. Uvidíme, že čo bude z klobúka. Ale vidieť naozaj tá lesklosť. Tam vidieť tú suchotu. Naozaj tie klobúky vyzerajú inak, keď sú dobré podmienky. A to je to naozaj veľmi presúšené, celé dni tu pečie slnko. Ale ako hovorím, o to skôr tu začnú rásť tie dubáky a každé jedno to miesto v lese má svoje špecifika, na základe ktorých tie hryby potom rastú, nerastú, rastú rýchlejšie, pomalšie a všeličo iné. Máme tu ďalší kúsok. Ako sa tak posúvam ďalej. Trošku mi pripomínal z diaľky muchotrávku červenkastú kvôli tým popraskaninám na klobúku. Oni síce nemajú popraskanie, ale majú tam také tie fliačky a vie to vyzerať niekedy dosť podobne. Takýto dlhý, inak krásne sfarbenie všetko.
Originál nádherný dubáčik. Uvidím, že ako to bude s červivosťou. Mám pocit, že nie moc dobre. A myslím, že aspoň z klobúku by niečo mohlo byť. Škoda, ak sa stopka vyhodí, pretože vidíme, že je naozaj dlhá. Tá je tiež veľmi chutná, čiže vždy škoda vyhadzovať stopku, ale keď sa inak nedá, tak sa nedá. Posúvam sa ďalej a ďalej. Už tu nebudem až tak dlho. Naozaj možno ešte nejakých 20 minútiek, uvidím, aká bude situácia. Ale zdá sa, že tu máme ďalší úlovok. No neviem, je taký mäkší. No, pozriem to, ovoniam to a uvidím, čo s tým. Stále pokračujem ďalej v pátraní po hríboch. No a zdá sa, že pátranie je celkom úspešné. Čože sa na to tu schováva pod listím. Takýto krásavec. A išiel celkom ľahko von. To je ale fešák. Naozaj krásny kúsok. Toto je inak vlastne bronzák. Vidíte to sfarbenie klobúku. A na tomto kopci práve zvyknú rásť tieto bronzáky. Je to tiež rozdelené vlastne, že jednotlivé svahy zvyknú ponúkať aj iný typ hríbov. Dokonca, aby som vám povedal takú zaujímavosť, tak v tejto hornej časti zvyknú rásť bronzáky a tuto dole zvyknú rásť dubáky. Takže neviem asi sám úplne, že prečo to tak je, aby som neklamal. Či tým, že hore sa viac opiera to slnko a že tie bronzáky sú také teplomilnejšie, ale nie som si úplne istý. V každom prípade krásny kúsok, tento inak naozaj pevný. Myslím si, že nebude červivý. No a ideme ďalej. Ja tu niečo vidím. Čože to tu máme? Toto je viacnásobný úlovok. Tuto dole dubák. A naozaj kvalitný takýto dvojdubák, dá sa povedať. Vidíme teda, že má ako keby, neviem, či je to vidieť takto na videu, ale je tam taká medzera. No a potom tu máme dva malé suchohríbiky. Aj tie potešia. Čiže takýto trojitý úlovok a ja idem ďalej. Pozerám sa, že či to, čo vidím, je konár alebo nie. Ideme tam. No je tam aj konár, ale nie je to len konár. Vedľa toho konáru. A dokonca konečne jeden. A tu je hneď ďalší fešák. Tak to už áno. A tieto naozaj vyzerajú sviežo. Vidíme, že a je tu presne, toto je miesto, kde je vlhko. A naozaj vidíme, že tie hryby vyzerajú tak sviežo. Tie klobúky celé sú také, aj keď chytíte vlastne do ruky ten hryb, tak cítite, že je taký vlhký, taký... Je to iné, naozaj na tom suchom hríbe to vidieť a je to cítiť, že trpel nedostatkom vlahy a že tá kvalita je kvôli tomu znížená, ale toto je fakt dobré. Toto je také tienistejšie miesto inak, čiže nesvieti to toľko toho slnka a nevysuší sa to tu tak. No a vieme, že hlavne vlahu tie hryby veľmi potrebujú, takže dva nádherné kúsky z takejto čiastočne tienistej dubiny, trošku obžraté od slimákov, ale to absolútne nevadí. Snáď ich tu bude aj viac. Po dlhšej dobe chodenia už sa inak budem vrácať smerom k autu, ale po dlhšej dobe tu vidím takéhoto dubáka.
A toto vyzerá celkom, áno, vidíme, že tam bude nejaká červivosť v hlúbiku, ale inak je to celkom pevný kúsok a myslím si, že aj klobok bude super, je aj celkom veľký, takže z tohto niečo bude. Tak vážený, ja už som na odchode z lesa a toto je môj dnešný úlovok. Našiel som, neviem koľko je to v kúsoch, akože tu ich nie je veľa, nakoľko naozaj som strašne veľa musel vyhodiť kvôli extrémne vysokej červivosti. Dokopy som našiel, dovolím si povedať, aj zo pár desiatok dubákov. Zostalo ich v košíku možno tak 10. A našiel som ešte aj nejaké suchohríby, zo pár máličko, naozaj 2 modráky. No a to je všetko dneska. Začína byť znovu sucho, čiže budeme veľmi intenzívne očakávať dažde, ktoré majú prísť zajtra, pozajtra. Snad z toho niečo bude, pretože je to také neurčité, ale to tak býva hlavne v lete pri týchto všelijakých búrkových dažďoch, hej, čo naozaj majú byť prehánky, búrky, takže dosť to bude záležať ako keby aj od nejakého šťastia, že ktorú lokalitu akurát, ktorá prehánka, búrka trafí alebo netrafí, tak sa necháme prekvapiť. Ak by zrážky neboli a tam, kde nebudú, tak určite by to aj veľmi rýchlo skončilo, nakoľko naozaj vidieť, že tie hríby potrebujú vlahu, hlavne na tých slnečnejších svahoch. Dneska som bol vlastne v takýchto teplých, presvetlených dubových lesoch. Pôjdem určite v najbližšej dobe skúsiť aj do bučín, o niečo vyššie položených, kde zase sa aj tá vlaha drží viac, je tam o niečo chladnejšie a sú tam zase trošku iné podmienky. Takže vlastne to sucho tam nedáva tým hríbom až tak zabrať. Z mojej skúsenosti tam zvyknú byť aj o niečo menej červivé. Takže uvidíme, ako to bude tam. Zajtra si dám asi pauzu a potom uvidíme. Takže ešte raz pohľad do košíku. Ja vám ďakujem za videnia. Kto ešte neodoberá môj kanál, tak určite ho začnite odoberať, nakoľko vám potom neujde žiadne ďalšie video a budete mať prehľad, čo rastie, ako to v lese vyzerá a ja sa už na vás budem znovu teda tešiť pri ďalšom videu, takže zatiaľ sa majte pekne a dovidenia.